Čaute, vítajte pri dnešnom videu. Som vám dlžný moje vyúčtovanie po prvom roku, či sa teda ozaj splnili moje predpoklady, že koľko ušetrím, tak vám to tu prinášam. Takže tu vidíte, koľko menič vyrobil niekde do polovice januára, je to 4,5 mega, takže za rok a pol 4,5 mega je fajn z takého malého výkonu, ktorý mám ja inštalovaný, ja som s tým veľmi spokojný. Počas jedného roku, ktoré sa mi kryje s vyúčtovacím rokom, to bolo 3,8 MW. Vyúčtovanie som už mal minulý rok v auguste, robím toto video trošku neskôr a v podstate tuto sa môžete pozrieť, kam sme prišli. Takže vrátili nám v podstate 400 eur. Tým, že robím toto video tak neskoro, tak v podstate môžem sa pozrieť aj moju spotrebu od minulého roka augusta v podstate až doteraz. Kde vlastne je veľmi jasne vidno, že moja spotreba alebo naša spotreba v domácnosti nie je každý mesiac, každé ročné obdobie absolútne rovnaká. Tuto vlastne môžete vidieť našu spotrebu za posledných 5 rokov. V podstate zo 6 mega sme išli na 3,2 v tom poslednom vyúčtovacom období, kedy sme už mali na streche panely. Inštalovať panely v podstate sa určite oplatilo, keďže tento môj preplatok 400 eur mi ich zaplatí za nejaké 4 roky, čo je teda fajn, ale v rovnakom čase som rozbehol aj projekt vybudovania bazénu na záhrade svojpomocne, ktorý už je teda hotový a deti ho už úspešne od minulého roka okupujú. Ale verím, že práve bazén zvýšil našu spotrebu počas letných mesiacov. Keďže moja existujúca fotovoltika v podstate vyrába iba teplú vodu na kúrenie a teplú užitkovú vodu, tak som sa rozhodol, že nainštalujem druhú fotovoltiku na garáž, ktorá by zásobovala celý dom legálne ako trojfázový systém. A keďže v minulom roku sme sa rozšírili o plus 1, to znamená, sme už päťčlenná domácnosť, kde práčka ide teraz non-stop, takisto aj sušička a umývačka riadu, ukážem vám to na číslach, že ako to vidím. V tabuľke môžete vidieť, že od 1. augusta 24 v podstate do 9. februára 25, kedy mi menili elektromer, je spotreba skoro 3 mega, čo je v podstate toľko ako za ten predchádzajúci skoro celý rok. V skratke teda za mňa fotovoltika sa oplatila, som s ňou spokojný, návratnosť tu je, myslím si, že celkom dobrá a za mňa idem rozširovať, ale to už bude ďalšie video. Druhú fotovoltiku mám spustenú od 10. februára. Ak chcete o nej vedieť viacej, napíšte mi to do komentára. Bolo to znovu svojpomocné, veľmi jednoduché zapojenie. Majte sa dobre, držte sa.